V tomto videu si povieme, ako napísať e-book typu upozornenie. Vy už viete, že e-book typu upozornenie je o tom, aby ste klientovi, ktorý je tesne pred nákupným rozhodnutím, povedali tipy, na základe ktorých sa má rozhodnúť, aby si kúpil ten správny produkt. Cieľom je, aby sa človek nepopálil pri nákupe. Ľudia, ktorí si sťahujú tento e-book, tak sú väčšinou tesne pred nákupným rozhodnutím. Preto je dobre mať tento e-book na svojom webe. A v čom je ešte dobrý, že pokiaľ váš biznis je na vypracovaní ponúk, tak práve toto vám môže pomôcť k tomu, aby ste si vypracovali viacej ponúk. Ďalšia obrovská výhoda tohto e-booku, že vám pomôže obhájiť cenu. Väčšinou, keď predávate kvalitnejší produkt, tak máte aj vyššiu cenu. A tí s nižšou cenou sa vás snažia podliezať. V tomto e-booku je krásny priestor na to, aby ste odkomunikovali, že ľudia si majú dávať pozor trebárs na kvalitu a tým pádom obhájili svoju cenu. Ukážeme si to na príklade. A ochrániť klienta pred konkurenciou, to tiež s tým súvisí, lebo keď bude vedieť, že si má dávať pozor na materiál, z akého je vyrobený daný výrobok, tak to bude sledovať a toho automaticky ho to prinúti k tomu, aby išiel po niekde po vyššej cene, lebo tá kvalita za tú nízku cenu nie je trebárs dostupná. Takže poďme teraz na nadpisy. Ukážeme si niekoľko nadpisov, ktoré môžete použiť pri tomto type e-booku. Ten prvý nadpis vyzerá takto. 7 vecí, ktoré by ste mali vedieť skôr, než si kúpite ten daný produkt, ktorý predávate, aby to pre vás neboli teraz vyjadrenie nejakej straty, vyhodené peniaze von oknom. Takže doplníme veci do vzorca. Takže 7 vecí, ktoré by ste mali vedieť skôr, než si kúpite životné poistenie, aby to pre vás neboli peniaze vyhodené von oknom. Namiesto treba z toho peniaze vyhodené von oknom môžeme použiť, nebola pre vás najhoršia investícia vo vašom živote. Použite nejaké slová, ktoré súvisia so stratou. Alebo prípadne môžete použiť aj slová, ktoré súvisia s užitkom, že aby to bola pre vás najlepšia investícia vo vašom živote. Takže môže tu byť kľudne aj strata. Tá strata väčšinou lepšie funguje, ale môže tu byť aj nejaký úžitok, teda to pozitívne, čo ten človek získa. Druhý typ nadpisu, ten pozostáva číslo vecí, ktoré vám väčšina predajcov názov vášho tovaru tají, lebo inak by vám nepredali. Takže v praxi to vyzerá takto. A 5 vecí, ktoré vám väčšina predajcov výživových doplnkov tají, lebo inak by vám nepredali. Takže takto znie názov. Čo je výhoda tohto nadpisu, je, že vyvoláva obrovskú zvedavosť. A je to skôr aj taký virálny nadpis, aby sa to viacej šíril, aby sa ten e-book šíril medzi viacero ľudí. A ďalej ešte, akí ľudia si ho môžu sťahovať, to ľudia, ktorí už daný produkt majú. Takže okrem tých, ktorí sú tesne pred nákupom, to môže byť aj tí ľudia, ktorí ten produkt budú ešte len teda už raz kúpili. Takže aj na takýchto. No a tretí typ nadpisu je číslo, teda doplníme číslo typov, ako si správne vybrať, doplníme váš produkt, aby, a tu bude užitok. Takže v praxi to vyzerá takto. 7 typov, ako si správne vybrať počítač, aby ste mali istotu, že roky budete spokojní. Takže veľmi jednoduchý vzorec na to, aby ste napísali dobrý e-book. Poďme sa pozrieť na štruktúru tohoto e-booku. Začíname, a tu je rozdiel, začíname vyvolaním potreby. Kdežto hentam sme opisovali, pri tých predchádzajúcich sme len opisovali problém, tu ho musíme vyvolať, lebo ľudia nie sú si vedomí toho problému. Takže musíme hovoriť o tom, že často obchodníci tajia pred ľuďmi tieto veci a oni si potom kúpia nesprávne a stojí ich to potom peniaze, sú nespokojní a podobne. Takže idete tým, že začínate vyvolávať problém. Opisujete ho, ten problém
a tak, aby ten človek jednoducho ten problém začal pociťovať. Takže môže to byť druhý príklad. Ľudia často nevenujú čas výberu daného produktu a preto si kúpia ten nesprávny. A v druhom kroku treba pomenovať následok, že čo to znamená, keď si vyberú ten nesprávny produkt, alebo keď ich v úvodzovkách, keď im obchodníci zatajia niektoré údaje, tak tu musíte pomenovať, čo to bude pre toho človeka znamenať. Že za rok alebo za 2 bude musieť daný produkt reklamovať, bude si musieť dokúpiť niečo nové, bude si ho musieť kúpiť na novo, bude ho to stať toľkoto a toľkoto peňazí. Čím viacej konkrétnejší tu budete, tým to bude účinnejšie. Takže ak viete napríklad vyjadriť číslom, koľko stojí napríklad oprava danej veci, tak to sem uveďte. Takže jednoducho pomenujte následky daného problému. V treťom kroku už len premostíme, to je vec, ktorá môže, nemusí úplne byť. Keď ju vynecháte, tak sa nič nestane. No a v štvrtom kroku tam už ideme na jednotlivé typy. Tie typy, ako je dobre napísať. Takže najprv uvediem typ. Uvediem na môjom príklade. Ja by som mohol napríklad napísať e-book 7 vecí, ktoré by ste mali vedieť skôr, než si objednáte, než si vyberete školiteľa, ktorý vám odškolí vo vašej firme. Tak, aby to pre vás neboli vyhodené peniaze. Takže jeden z tých typov by mohol byť, že vždy sa pozrite na referencie daného školiteľa a či medzi referenciami sú referencie s výsledkom. Takže poviem tip. V druhom kroku treba zdôvodniť, prečo tento tip. No to z toho dôvodu, lebo mnoho školiteľov má pozitívne referencie, ktoré si zozbierajú hneď po školení. A nie je problém na to, aby školiteľ, pokiaľ tú danú tému školí, aby získal túto pozitívnu referenciu. Ľudia sú často nadšení. Ale keď tie veci zavedú do praxe, tak častokrát neprichádzajú výsledky. A takíto školitelia, ich spoznáte podľa toho, že majú len bolo to skvelé školenie, ale nemajú, že toto školenie mi zvýšilo predaj toto školenie mi zarobilo vďaka tomuto a tomu som zvýšil svoje predaje Takže dávajte si pozor na toto. Takže to je zdôvodnenie, prečo. V treťom kroku hovorím o následku. Že následkom toho, keď si vyberiete zlého školiteľa, tak to budú pre vás vyhodené peniaze a strata času strávená na tomto školení. A v štvrtom kroku je, že povedzte tomu človeku, ako si to má preveriť. Jednoducho len ja by som povedal, že choďte na jeho webovú stránku a pozrite sa, aké tam má vypísané referencie. A pokiaľ medzi tými referenciami sa nachádza, tak je to dobré. Pokiaľ sa tam nenachádzajú, tak máte zdvihnutý prst a ideálne do takého školiteľa nechoďte. Takže dajte im konkrétny návod, kde si overiate referencie. No a v piatom kroku už dáte len jednoduché zhrnutie, v ktorom poviete, že tu je 5 typov alebo tu je 7 typov, ktoré vám pomôžu vybrať. Určite si ich urobte, aby ste sa nepopálili. Teda znova zopakujem problém. V šiestom kroku môžeme ísť o nenásilný predaj a to zase jednoduchými vetami poviem. Pokiaľ uvažujete nad zaobstaraním školenia pre vašich predajcov, tak ma môžete kontaktovať na tomto kontakte. Špecializujem sa na toto a toto, takže 2-3 vety, aby to bol nenásilný predaj. No a potom to, čo je povinné, alebo teda nepovinné, sú veci, ktoré už boli aj v predchádzajúcich, a to je, že poviem niečo o sebe, svoje skúsenosti zhrniem, zameriam sa práve na skúsenosti a výsledky a dám tam pár typov, čo hovoria klienti o mne. Takže nejaké výsledky by som tam dal mojich klientov. Takže toto bola jednoduchá štruktúra, ako napísať ďalší typ e-booku.